piatok, 4. decembra, sa na našej škole uskutočnila mikulášska akcia. Členovia žiackej školskej rady sa prezliekli za anielov a čertov. Od skorého rána pri vstupe do školy vítali študentov alebo učiteľov mikulášskym prekvapením v podobe perníkov. Čerti nafarbili uhlím každého nezbedného študenta a samozrejme aj niektorých učiteľov. Touto akciou sme privítali prichádzajúce sviatky. Pozrite si nasledujúcu reportáž a uvidíte viac. Pred oknom, za oknom.